Ahojte ľudia, vás vítam u nového videa a v dnešnom videe tu máme tutoriál, ako sa napiť vody. Áno, ako sa napiť vody. Takže môžeme ísť na to. OK, takže máme tu nachystaný pohár. A teraz veľmi nečakaná vec, ja si tam dám vodu. OK, ľudia, máme tu vodu. A teraz najviac nečakaná vec v tomto videu. Treba sa z nej napiť. Osviežujúca. 5 minutes later. Takže toto bol tutoriál, ako sa napiť vody. Ak vám to v niečom pomohlo, čo si myslím, že nie, ale dobre, tak dajte like za toto video. Odber samozrejme nezabudnite a zakliknite si zvonček, ak chcete viac podobných tutoriálov. Ja sa s vami vidím na budúce, zatiaľ sa majte. Čau čau.